Nové časti. Svet hore nohami. To je netopierolog. No takto. Náplň práce s netopiermi je kamarát. Noví hostia. To bola úprimná vlna nadšenia. Podľa mňa to bol chlap. Bol to chlap však. No ešte je. Je to. A kopec zábavy. Babka, to nemôžete ísť na to vece, to je pre pánov. Hej, my chudoba, čo sa máme posrať? Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.